za jeden deň a 20 hodín to už vypukne. A teda štart 1000 míľ najťažších pretekov v Európe. Chcem vás všetkých týchto pozvať na štart, stretávať a zhromažďovať sa už budeme o 2. hodine po obede v Novej Srdlici pred obecným úradom. Celý rok som sa na to chystal, pripravoval, keď som sa už vlastne prihlásil ako za dobrovoľníka predošlých pretekov. A teda som získával už skúsenosti vtedy. V septembri 25 som sa už zaregistroval, pretože som bol ako dobrovoľník, prednostne som mal právo sa zaregistrovať na tieto preteky. A týmto sa chcem poďakovať celej mojej rodine, priateľom, ktorí ma podporili materiálne, finančne, duševne a všelijako ináč. A celý rok ma vlastne podporovali taktiež kolegom v práci, že mi umožnili trošku viacej trénovať a vlastne si vybrať toľko dovolenky na tieto preteky. Mojím snom je ich absolvovať za 12 dní, ale mám na to pripravených 20. Teda dúfam, že ich zdraví užijem a že dojdem do cieľa. Tak držte palce a sledujte videjka ďalej, sem tam sa budem hlásiť v strate, že ako mi to ide. Snáď to prežijem a dôjdem do cieľa. Čaute.